Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu s novinkami. Ja tu mám pripravených opäť nejakých pár modelov od rôznych výrobcov, no a medzičasom som bol aj na dovolenke v Českej republike, je tam naozaj úžasne a takisto som aj tam hľadal v obchodoch nejaké tie zaujímavé kúsky. No a podarilo sa mi tam zohnať napríklad toto krásne Subaru od výrobcu De Agostini. Je to číslo 37, ktoré sa u nás na Slovensku zatiaľ ešte nepredáva, takže ma to veľmi potešilo. No a okrem toho mám tam aj nejaké modely od výrobcu Majorette a prišla mi aj takáto zaujímavá krabička, na ktorú som veľmi dlho čakal, pretože v tejto krabičke sú síce maličké autička, ale sú to asi tie najdrahšie autička, ktoré sú momentálne na tomto stole, takže veľmi sa teším, keď budem otvárať v tomto videu túto krabicu. No a potom tu mám samozrejme nejaké Hot Wheelsy, Matchboxy a ešte mi prišli aj ďalšie slovenské modely zo série Rally, takže máte sa na čo tešiť, takže poďme sa na to pozrieť. A ja by som teda najskôr začal klasicky týmito malými autičkami od Matchboxu, Hot Wheels a Majorette. Matchbox ma prekvapil, pretože momentálne sa tieto nové modely dajú zohnať aj v predajni Teddy. Čo ma trošku mrzí, že tieto autičká sú olepené týmito cenovkami aj spredu, aj zozadu a idú dosť ťažko dole. Prvý model, ktorý tu mám, je Porsche Cayenne Turbo v takejto modrej farbe. Ďalej je tu takáto zaujímavá Honda Offroad N600. Takisto aj na tomto modeli sú tieto cenovky. No a potom tu mám aj toto krásne Porsche 911 v takejto rally úprave. No a toto je špeciálny model k 70. výročiu Matchboxu. No a je takýchto modelov viacej, majú približne nejakú takúto farbu a okrem toho môžete nájsť aj modely z Real Riders alebo v takom väčšom balení aj s krabičkami, ale toto je z tej hlavnej série a naozaj veľmi pekný vydarený model tohto Porsche. Ďalej od Hot Wheels tu mám tento krásny Ford Mustang vo farbách značky Falcon. Ďalej čierne BMW i8 Roadster. Potom je tu veľmi pekný čierny Dodge Challenger SRT Demon. Ďalej je celkom zaujímavé Volvo XC40. A posledný model je tento Time Shifter a je to Treasure Hunt v tej obyčajnej hlavnej sérii a je celkom zaujímavo spracovaný tento model, pretože to, že ide o Treasure Hunt, sa dokonca nachádza aj takto na boku karosérie, no a logo je takto pekne spracované na dverách. Takže pre mňa celkom pekne spracovaný model Treasure Huntu. A čo sa týka značky Majorette, tak sa mi podarilo nájsť tento krásny Dodge Charger RT, ktorý má dokonca aj takúto otváraciu kapotu. No a tento model som si teda priniesol z Českej republiky. No a okrem toho Chargera som si ešte aj priniesol asi môj prvý kamión v zbierke. Je to tento Mercedes-Benz Acros. No a tento Mercedes je vo farbách značky Gulf, dokonca na návese ťahá takúto loď. Je to zaujímavý model, u nás som to nikde nevidel, takže prečo ho nekúpiť takisto do zbierky. No a čo sa týka týchto väčších modelov, tak tu mám 47. číslo Škodoviek, je tam Škoda Octavia kombi prvej generácie z roku 1998 v takej striebornej farbe. A ďalej sa tu nachádza toto krásne Subaru Impreza, je to 37. číslo rally automobilov. No a toto číslo mám takisto z Českej republiky, pretože u nás na Slovensku zatiaľ nie sme takto ďaleko, takže som si toto Subaru takisto priniesol z dovolenky. No a modely, ktoré mi chodia od výrobcu De Agostini a dajú sa kúpiť u nás na Slovensku aktuálne, tak je tento Volkswagen Polo VRC, to je 25. číslo. A v 26. čísle sa nachádza Lancia Rally 037.
je vo farbách tejto populárnej značky Martini Racing a vyzerá naozaj super. Tak a teraz vám ukážem, čo sa nachádza v tejto krabičke. Sú tu naozaj krásne modely. Zrejme prvýkrát ich uvidíte na mojich videách, pretože sú to výrobcovia, ktorých som doteraz nekupoval, takže sa poďme pozrieť na to, ako to vyzerá. No a prvý model, ktorý bol v tejto krabičke, je tento krásny Nissan Skyline R34. No a ja v poslednej dobe kupujem tieto modely vo farbách značky Advan a tento Skyline je fakt úžasný, dokonca ide o limitovanú edíciu 500 kusov a tento môj model je 427 z 500. Je to fakt pecka, určite ho budem natáčať aj v najbližšom videu, kde si ho aj otvoríme a pozrieme sa bližšie na jeho detaily. No a druhý model, ktorý tu mám, je od výrobcu Time Micro. Ide o Mitsubishi Lancer Evolution 9, alebo teda 10, teraz som si neistý, ale je vo farbách značky Advan, takisto veľmi pekne spracovaný model. Môžete vidieť, že je v takej krásnej vitrinke, vnútri je veľa detailov, veľmi sa na ňo teším, takisto ho budem natáčať v ďalšom videu, kde sa bližšie pozrieme na tieto krásne detaily. No a tieto modely sú naozaj úžasné, oba výrobcovia sú prvýkrát v mojej zbierke a veľmi sa teším, keď tieto modely budem teda natáčať bližšie v nejakom unboxing videu. Tak toto bolo opäť pár nových modelov v mojej zbierke. Ja dúfam, že sa vám páčia napríklad tejto pecky v mierke 1.64, kde je Nissan Skyline alebo ten krásny Lancer. Potom sú tu aj nejaké tie majorité modely z tých bežných, ale aj napríklad prvý kamión v mojej zbierke. Nejaké tie DeAgostini modely, či už Škodovky alebo tieto krásne rally modely. Takže ja dúfam, že sa je stále na čo tešiť a dúfam, že vám prinesiem čoskoro ďalšie unboxing videa. Takže prajem vám ešte pekný deň a dúfam, že sa spolu uvidíme pri mojich ďalších videách. Čaute!